Ahojte všetci, vítajte v ďalšom videu, kde si shrnieme vlastne mesiac október, kde nám došlo v podstate v porovnaní s minulým rokom o 171% viacej dividend, čo je úplne super. Taktiež vidíme, že to vlastne 2021 rok, tak tam to bolo ako minulý rok, takže tam to bolo nič moc a vlastne tento rok sme to úplne prekonali. Z čoho sa teším a zároveň tuto môžeme vidieť tú predikciu, že pravdepodobne bude vyššia. Síce november na tie dividendy je taký, že tam možno bude okolo tých 12-14 dolárov, čiže tam to nevidím tak rúžovo, ale december vlastne tam to vždycky rastie, tam sme mali minulý rok najväčšiu dividendu, tento rok očakávam taktiež, takže na to sa veľmi teším. Vkladali sme vlastne v októbri, na konci októbra a na začiatku novembra. Skúšali sme to preto vkladať, pretože eToro má momentálne novú takú funkciu pre konkrétnych užívateľov, teda keď ste už v tom tiere Gold, čo som aj ja, mám tam na 10 000 dolárov, tak vlastne sa mi peniažky úročia 2%. Vlastne táto úroková sadzba, respektíve to úročenie je pre peniažky, ktoré sú vlastne k dispozícii na účte, hej, čiže cash available. Takže tuto máte, preto som skúšal, že koľko mi príde a prišlo mi, keď si to pozrieme, prišlo mi nejak 0,38 dolára vlastne ako úrok. Taktiež som zistil, že vlastne tieto peňažky sa úročia ročne a vlastne úrok sa vypočítava vlastne na základe toho, koľko dní máte presne tie peniažky na tom účte, hej. Čiže vlastne keď tie peniažky tam máme len v ten deň, koncom mesiaca, hej, tak vlastne malo by sa mi to predeliť vlastne počtom, koľko to tam mám, hej, čiže oplatí sa nám to tam mať čo najdlhšie. Mne došlo preto úrok nejakých 38 centov, čo je super za nič, hej. Poďme naspäť k nášmu portfóliu, čo sme nakupovali. A nakupovali sme vlastne za nejakých 723 dolárov, teda v našom portfóliu sme mali viacej peniažkov, len som ešte skúšal nakupovať 3 rôzne akcie v 3 rôzne dni, vlastne, že v ten deň, keď bol ex-dividend date, vlastne pred otvorením trhu, potom keď už bol otvorený trh, tak som nakúpil tú akciu, hej, kde bolo vlastne ex-dividend date, a vlastne v ten deň som ešte kupoval akciu na deň potom, ktorá akcia má ex-dividend date, samozrejme, ktorú mám v portfóliu, a potom ešte ďalší deň dopredu som kupoval ďalšiu akciu, ktorá má ex-dividend date, aby som si vedel nejako porovnať, alebo respektívne skúšam takú vec, že keby som chcel vlastne časovať to moje portfólio na dividendu, tak vlastne kedy musím kúpiť tú akciu, aby mi reálne tá dividenda bola vyplatená, hej. A môžem vám prezradiť iba tak rýchlosti, že to bolo práve cielené na Vizu, to bolo vlastne túto 8. som kúpoval vlastne pred otvorením trhu spoločnosť Visa, potom keď sa otvoril trh som ju kúpil a v ten deň som kúpoval JBL a takisto Apple som kúpoval. A vlastne chcel som si to porovnať, že vlastne kedy treba kúpiť tú akciu, aby vám tá dividenda reálne bola vyplatená, lebo v minulosti sa mi stalo, že keď som ju kúpil v ten deň, tak mi nebola vyplatená, tak reálne som si to chcel vyskúšať, že kedy to je. Dobre, poďme ďalej. Aké spoločnosti sme kupovali, tak v rýchlosti sme kupovali, to je vlastne úplne hore, samozrejme, a sme kupovali vlastne tú spoločnosť, čo som vám povedal, spoločnosť Visa, Očko, Pepsi, Vichy, tam sme dali až 100 dolárov, Očko sme dali 50, Pepsi 50, Caterpillar 50, Vizu sme dali okolo 150 dolárov, S&P Global, vlastne ratingová spoločnosť, tam sme dali 150 dolárov, Costco 50, Microsoft 100 alebo 150,
Moody's 50, to je taktiež ratingová spoločnosť, tí, ktorí neviete, takisto ako S&P Global. A Apple, tam sme dali 100 alebo 50, vlastne 100 sme dali, hej, lebo to sme vlastne skúšali ten nákup. Takže vlastne tieto všetky spoločnosti sme nakúpili a taktiež sme nakúpili aj ETF-ko SAP 500, kde vlastne si chcem vyskúšať také porovnanie, že či sa vlastne bude tomu dariť lepšie a chcel by som aspoň za každý raz, čo budem nakupovať, tak aspoň $20 dať do tej SAP 500, nech to mám rozdelené trošku aj na to ETF, čiže trošku ešte viacej defenzívnejšie pôjdem teraz, ale to nevadí, lebo sa 500 v podstate to je taká vec, s ktorou sa môžem stále porovnávať, či som na tom dobre, alebo či som horší ako sa 500. Samozrejme to som chcel spomenúť aj v tomto videu, keďže v podstate niektorí sa ma pýtali, že aká je moja stratégia, prečo mám 100 firiem, hej, že to je úplne zlé, že treba mať len v podstate 4 firmy alebo tým, ktorým rozumieš. A ja to všetko berem, je to, hej, určite by ste mali sa fokusovať na firmy, ktorým rozumiete, ako Warren Buffett povedal. A ja v podstate takmer všetkým týmto firmám chápem ich stratégiu, taktiež im verím. A v podstate moja stratégia, ako vidíte, keď si pozriete na množstvo zainvestovaných prostriedkov, tak hneď odtiaľ môžete vidieť, že čo je moja taká najväčšia v podstate stratégia, alebo takže taký okruh, do čoho investujem, čiže je to to realitné portfólio a sú to vlastne tie technológie, hej, ako Microsoft, Apple, Visa a vlastne to realitné portfólio. Samozrejme Adidas tu je, hej, M3, potom nejaké defenzívne, tu máme Coca-Cola, do S&P Global by som chcel ešte viacej zainvestovať a takisto aj do Coca-Coly, ale hlavne do toho S&P Global. A vlastne ako vidíte, tuto potom už $150, tak to už sú také, že čo som skúšal, hej, AT&T je taká firma, čo by som chcel predať, aj Alibaba, ale moja teória na toto je, že keď je aj niečo v mínuse, tak na čo by som sa teraz z toho zbavil, keď za prvé mi to môže priniesť dividendu, čo mi AT&T stále prináša, hej, a za druhé, čo keď táto spoločnosť náhodou proste bude mať z nejakého dôvodu konkurenčnú výhodu, alebo niečo si dá nejaký patent, alebo bude mať zrazu skvelé výsledky a zrastie v obrovskom množstve, hej, a potom sa mi tá akcia môže zhodnotiť aj 600%, hej, čiže v podstate tie akcie, v ktorých nemám toľko peňazí, hej, čo sú napríklad packaging, potom tu máme Allianz, alebo v podstate tieto všetky spoločnosti, hej, akože Mastercard tým taktiež, že verím, ale skôr som to dal ten môj bet na Visu. Ale vlastne všetky tieto ostatné spoločnosti sú také spoločnosti, že ktoré keď náhodou porastú, tak môžem na tom len zarobiť, hej, môžem spraviť 500%, môžem spraviť 600%. A zase keď padnú, tak maximálne strátim tých 50 eur, hej, ale keď stúpnú, tak môžem zarobiť z tých 50 aj 1000 eur. Hej. Takže moja stratégia je taká, že nebudem ich predávať, zbytočne nie, pretože v budúcnosti môžu stúpnúť. Ja mám ešte len 27 rokov, čiže mňa to nikam neženie, že ten zisk nevidím teraz hneď, alebo že by som došiel o tých $40, čo som dal do NIO, hej. Mňa to neštve takisto jak s kryptomenami, hej, že som ich nakúpil úplne na vrchole, ale mám tam len $25, $25 a tuto mám, to vidí, jedno krypto je také, čo celkom porastlo, hej, Tron, no. Tak to som bol v mínuse veľmi dlho a teraz začalo rásť, čiže tam mám vlastne aj najviac peňazí a som len šťastný, že to rastie hore, hej, že vlastne môžem na tom len zarobiť a nechystám sa to predať, nechávam to tak, celé to moje portfólio a v podstate predávam len tie spoločnosti, čo už sa možno dostali na tú hranicu, že nad mínus a vlastne
chcel by som tie peniažky dať do tých možno lepších spoločností, hej, ktorým sa viacej venujem. Takže preto hovorím, že takéto spoločnosti kľudne si ich nechám, keď zrastú a prehodnotím moju situáciu, že už budú v podstate nad tou hranicou, možno za čo som to kúpil, alebo že budú v pluse, tak potom ich predám. Inak ich nepotrebujem predávať. Môžu tu ležať v mojom portfóliu, môžu tu kľudne byť aj 10 rokov a potom keď náhodu stúpnú, tak ma to len poteší. A keď náhodu o to prídem, tak je to len $20, to je minus 7%, ale to je realitný fond, vlastne IIPR, aby som vám vysvetlil. To vlastne spoločnosť, ktorá prenajíma vlastne veľké haly v Amerike, v ktorých sa pestuje prevažne marihuana. A tejto spoločnosti v podstate úplne verím, lebo v podstate má marihuana medikačné účinky, účely a v podstate stále bude viacej a viacej takýchto fariem na marišku, pretože aj viacej štátov v Amerike to povoluje. No a vlastne toto je tá moja stratégia, hej. Čiže aj tým, že mám 106 spoločností, neznamená to, že v podstate idem teraz len to okresať na 14 spoločností, lebo v podstate je to lepšie, je to efektívnejšie. Akože možno hej, ale je to znova niekoho názor a môj názor je taký, že keď tých 95 napríklad 90 spoločností, ktoré mám len po $50 budú v strate, tak to môže naopak vyťahnuť tých 10 alebo 15 spoločností, kde mám zainvestovaných 600 a viacej dolárov, hej, ktoré majú vlastne väčšiu efektivitu na tom trhu. Alebo sú viacej ziskovejšie ako Visa, Microsoft, Dočku, alebo v podstate sú veľkí hráči, sú monopoly. Ale naopak zase tých 95 spoločností, keď napríklad jedna z tých spoločností mi spraví 600%, tak ona kľudne pokrie aj tých ostatných 90 spoločností, hej, v ziskovosti. Takže preto idem na to takouto stratégiou a uvidíme, čo mi to prinesie. So SAP 500 sa budem porovnávať vlastne, keď to budú 3 roky, čo sa nám to už blíži a chcem si spraviť vlastne také porovnanie, keďže na Itore som začal investovať v 2021 a nejak 21. sa mi zdá, tak chcel by som si spraviť vlastne po tých 3 rokoch porovnanie, či som lepší ako sa 500 alebo horší ako sa 500, hej, že vlastne kde som výkonnejší a v podstate také nejaké celkové porovnanie. Tým, že vlastne keď budem horší aj po 5 rokoch, tak už to prehodnotím tak vážnejšie, že OK, asi by som mal viacej zainvestovať do ETF-ka sa 500 a nemusel sa o to starať. Ale tým, že ma to že baví, snažím sa aj hľadať také viacej dividendové akcie, ktoré majú možno potenciál rastu, samozrejme to nikto netuší, to je len každého názor a treba len tým spoločnostiam že veriť a trošku makroekonomicky sa tak na to pozerať a vlastne nepredávať. Hej, keď je aj zle, keď to je v červených číslach a fakt tej spoločnosti, že veríte a veríte, že následujúcich 5 rokov sa zotaví, alebo že to bude lepšie, alebo naopak, že úplne, že porastie, tak kľudne že buďte aj tí 3 roky v mínuse, lebo na akciovom trhu sa môže stať hocičo a môže to zrazu tak stúpnuť, že budete úplne z toho, že wow, že proste za mesiac mi to spravilo z toho mínusu, čo to, nie za 2 mesiace mi to spravilo z toho mínusu, čo to bolo, tak mi to sa že dostalo naspäť na nulu a na ďalší mesiac mi to spravilo 50%, hej. Čiže na akciovom trhu sa môže stať hocičo a toto je moja stratégia, takže ja taktiež rešpektujem každého stratégiu, keď má aj 10 akcií alebo keď má len jednu akciu alebo keď má aj 1000 akcií, proste je to každého slobodná vôľa, že ak sa chce rozhodnúť aj ako investuje, toto je moja a v podstate ja si šetrím na dôchodok takto a verím, že za 10 rokov toto portfólio bude oveľa väčšie a budú nám chodiť oveľa krajšie dividendy z tých akcií, čo tam máme.
Preto ako som hovoril, že spoločnosť Visa zvyšuje veľmi svoju dividendu kvartálne, takže čo je úplne super, a taktiež aj očko zvyšuje, ale samozrejme to je o možno 1 cent, 2 centy, čo zvýši dividendu, čiže to není také krkolomné, ale tak keď sa nám očko dostane späť na tú hranicu tých $70, vlastne čo bývalo kedysi ešte pred korunou, tak to bude perfektné, hej, tých $70. Vlastne aj potom po korune sa tam späť vyšplhalo a teraz nám úplne padlo, vlastne, lebo všetko je spôsobené úrokovými sadzbami na trhu, čo vlastne ovplyvňuje taktiež aj dopyt s nehnuteľnosťami, čo je ďalšia vec, vlastne, ktorú som vám chcel načrtnúť v tomto videu, ale ešte poďme späť na to daňové priznanie, ktoré vlastne sa bude vyplňať. Takže daňové priznanie, vlastne tuto na finančnej správe si môžeme pozrieť daňové priznanie k daní z príjmov. Je to vlastne daňové priznanie typu B a toto daňové priznanie sa musíme ho nájsť, kde sa presne nachádza, respektívne stiahnuť si súbor. Daňové priznanie B môžeme podať vlastne cez portál Slovensko.sk. Tí, čo máte vlastne čítačku a máte aktivovaný ten prístup do Slovensko.sk, tak môžete si ho pekne podať. A počkajte, to sa vlastne nepodáva cez Slovensko.sk, ale to sa podáva cez finančnú správu. Čiže keď máte aktivované toto, registrácia, tuto sa musíte zaregistrovať a potom sa prihlásite. A vlastne potom, zase že to je nejako prepojené cez Slovensko.sk, to by sme sa na to ešte spoločne pozreli. A vlastne tuto máte vzory tých tlačív, čiže ja som ho už stiahol. A vlastne tu máme daňové priznanie. A vlastne takto to nejako vyzerá. Samozrejme veľa z vás už ho videlo, hlavne živnostníci. A vlastne tuto sú jednotlivé časti, ktoré sa nás týkajú. Ja som už prezisťoval vlastne celý ten obsah, kde by sme čo mali vyplniť, a vlastne v prílohe 2, vlastne jedná sa o prílohu 2 daňového priznania B, tak tam vlastne v jednotlivých poličkách by sme mali uviesť, vlastne tuto máme všetko vypísané, hrubú sumu v dividendách v zahraničí, potom vlastne dvojklikom, tým, že sa to je vlastne taká aplikácia, tak sa nám vypočíta tú 7% daň, lebo daň na Slovensku je 7% z dividend, aj keď v eToro nám vlastne daní 15%, tak na Slovensku tu máme 7%, čiže automaticky tým, že sme podpísali ten formulár V8, tak aby sa zamedzilo dvojitému zdaneniu, tak vlastne tam uvedieme vlastne všetky tie sumy, čo máme dať, to si spolu prejdeme v následujúcich videách, my sme si spravili samostatné video. A vlastne vznikne nám, že vlastne na daní sme nič dlžní z tých dividend, pretože na Slovensku to je 7% a nám to eToro daní 15% a niekedy aj 26% sa mi zdá, že to je z európskych spoločností. Čiže vlastne len priznáme to, že máme tú dividendu, máme ju zo zahraničia, ale vlastne keď všetky údaje nahodíme, tak nám tam vznikne 0. Samozrejme, tí, čo máte príjem z prenajmu, tak vám tam vlastne na konci toho B-čkového priznania 0 nevznikne, ale tak väčšina z vás si to vlastne dáva vyplňať účtovníčke, takže vlastne to nejako ani podľa mňa neriešite. Čiže to je táto vec a to by sme mali. A ešte som vám chcel ukázať v podstate úrokové sadzby, aké sú na trhu, len 25 rokov, hej, alebo máme 25 rokov, hodnota nehnuteľnosti je 100 000, výška úverov dáme, kebyže chceme 90, majú to niektoré banky ako VUBčka, Čopka Slovenska, len dáme už samozrejme, že vyšší úrok, tak dajme klasicky, chceme 80%, na 30 rokov, 3 roky vlastne chceme len s bežným účtom, klasika, dáme si spočítať a toto nám vlastne vyhodí aktuálne úrokové sadzby, samozrejme, ktoré sú pohyblivé na základe vašej bonity a každá banka to má nastavené trošku ináč. V
podstate každá banka vás bere ináč, hej, že či ste už mali úver, či ste už pracovali, aké máte najvyššie dosiahnutie vzdelanie, koľko máte detí, či bývate vo svojom u rodičov, bla bla bla. To by bolo na dnes všetko, ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videjku, kde budeme vyplňať aj daňové priznanie, vlastne to Bčkové, kde si presne ukážeme, do ktorých bodov sa to vyplňa. A ďakujem za pozornosť, majte sa, čaute.